dovolte aj v tomto letnom čase, kde ľudia poväčšine vysvetlia na iné veci, trošku zaťažiť politikov, ale možno takým osviežujúcim prístupom. Chceme ako strana občania Slovenska, ktoré ja som predseda, vydať vyhlásenie, že naša strana si počas predchádzajúcej predvolebnej kampane neprenajme ani jeden billboard. Týka sa to aj megaboardov, aj bigboardov a neviem akých boardov, lebo toho je strašne veľa. Dávame naozaj záväzné vyhlásenie, že naša strana si v rámci kampane neprenajme ani jeden. Ani sprostredkovanie, že nebudeme robiť nejaké finty typu, že si cez tretiu osobu prenajmeme. Čiže neprenajmeme si ani cez tretiu osobu, nebudeme mať žiaden, nedáme súhlas na zverejnenie podobizne nášho kandidáta v akejkoľvek forme, ani súhlas na použitie nášho loga, na akýkoľvek billboard, ktorý je na Slovensku. Naozaj tá situácia dospela do až obľudných rozmerov, s čím sa stretávame a niekedy je z toho, by som povedal, až ťažko na žalúdok. To poviem v tej ďalšej časti, v tej prvej časti, čo nás tomu vedie? Hovorí sa tu o boji s oligarchami, neviem, ktorí viete, ktorí nie. Polovicu trhu s vonkajšou reklamou ovláda skupina patriaca pod GNT. Celý proces billboardov a objednávania billboardov sa spája už aj s rôznymi, by som povedal, negatívnymi konotáciami. Hej, ľudia, a nechcem spomenúť ten slávny príklad, je toho už veľa. A naozaj stojí to veľa, je toho veľa, spájajú sa s tým rôzne konania, rôzne plnenia, rôzne zápočty, rôzne prípočty, rôzne fakturovanie cez tretie strany. Naozaj sme dospeli do štádia, kde je to neudržateľné. A sme prvá politická strana, ktorá sa zúčastní predvolebného boja v roku 2016 a ktorá vydá toto vyhlásenie, že naozaj, že my si neprenajmeme ani jeden jediný billboard, ktorý je v súčasnosti na Slovensku. Nechceme vyzývať iné politické strany, nebudeme komentovať ich, či tak budú robiť alebo nebudú. To sú ich postupy a nám to neprislúcha komentovať. Za nás urobíme toto určite. Ešte k tým okolnostiam, ktoré nás tomu vedú, okrem toho, že s čím sa to spája, že to prepojenie tých skupín, že naozaj viac ako polovicu je kontrolovaná GNT a s tým, ak sa to fakturuje, respektíve nefakturuje. Je to aj spojené s tým, že to Slovensko je billboardovo. Hej. A teraz je toho veľa. Teraz, ak sa má z každej križovatky, a tú križovatku nespomínam zbytočne, na vás vyškierať nejaký politik, tak je to tiež nefér aj voči účastníkom cestnej premávky. To je ten druhá rovina toho celého, že viac ako možno polovica tých billboardov je tam, kde by nemala byť. Hej, je tam protizákonne, je umiestnená v križovatkách, je umiestnená v rozhľadovom poli vodiča. A napriek tomu sa teraz cez voľby budú na vás usmievať a sľubovať vám všetko, na čo si len spomeniete, rôzni politici, čo tiež vytvára určitú paradoxnú situáciu. Čiže aj to je druhý dôvod toho, že je tých billboardov veľa a sú umiestnené tam, kde nemajú a nie je moc to odstrániť. Nie je moc to odstrániť. A možno to súvisí aj s tým, že komu patria. To, čo tu bolo, že Choma z Majkovičova predstavila nejakú novelu o odstránení billboardov, presne naopak. Presne naopak. To znamená, ten stav, ktorý bol nelegálny, oni zlegalizovali. To znamená, billboardy, ktoré boli umiestnené na križovatke, bola posilnená ochrana billboardov, ktoré boli na križovatke. Lebo dovtedy platilo, že ktoré tam boli v zásade nelegálne, keby si plnili funkcie cestné orgány. Teraz sa ich pozícia posilnila. Ja si myslím, že naši ľudia si vytrpeli dosť a ešte asi aj vytrpia. Už teraz sú konfrontovaní a ja vám poviem, že keď sa prejdem v slovenskom mieste, niekedy z toho ťažko, vidím nejakého úsmievavého chlapca, ktorý drží nejaký kufrík a hovorí o protikorupčnom programe. Viete, ja neviem, kto robil ten billboard. Hej. Kufrík sa nespája s protikorupčným programom. To je ako keby ste si do truhly dali, že zdravá výživa, hej, a odfotili ste si billboard. Ja neviem, kto im to robil, ale smeje sa už pol roka na vás. Hej. Nejaká pani Eva je naša šanca. Ja som veľa času aj prežil, aj bol v Ázii a som sa vždy čudoval, že prečo všetky pubertiačky v Ázii, v Číne chodia s veľkými kostenými rámami, častokrát bez okuliarov, že nemali tam ani skla. Tak som tomu nechápal, poviem, niekto vysvetlil, že to je nejaká móda. Mám pocit, že došla aj ku nám. Viete, že je toho veľa. Niekto dokonca dokázal zneužiť, viete, vystrelali redakciu Hebdo. Hej, a potom sa spustila spontánna reakcia, že že proste, a niekto dokonca aj toto dokázal zneužiť, hej, že proste nikto nevystrelal SDK, hej, nikto
nikde nie je asociácia, že poďme ich zachraňovať. A vidíte, že aj tam sa dostalo, že naozaj, ja neviem, kde ešte v tých kreatívnych štúdiách čo vznikne. A bude toho veľa, predpokladám, že bude ťažko prejsť slovenskými ulicami a my sa toho zúčastňovať nebudeme. Čiže ani ja osobne, ani naša strana nebude mať ani jeden billboard, nenalejeme ani 1 euro do firmy GNT, aby sme si objednali nejaký billboard. My dáme ľuďom v tomto vydýchnuť a skončím s tým, že peniaze, ktoré ušetríme, a ušetríme nejaké peniaze, tak použijeme do netradičných formov prezentácie a ja si myslím, že budú veľmi zaujímavé a možno aj účinnejšie. Možno aj účinnejšie ako tie nešťastné billboardy, ktorých je už naozaj veľa. Čiže použijeme tie peniaze, dostanú sa nie do rúk finančných skupín, ale konkrétnym ľuďom, ktorí nám v tej netradičnej mediálnej prezentácii pomôžu. Ja si myslím, že to bude lepšie. Lepšie ako krmiť GNT bude, keď si niekto pomôže tým, že keď nám pomôže. A my mu pomôžeme. Bude to vzájomné.